pán porozprávať niečo o Gamejovi, ktorý sme organizovali a budeme organizovať. Skúsim teda 12 sekundami povedať. Game Jam je workshop, kedy za 10 dní urobíte od úplného začiatku novú hru. Myslím, že som to stihol v tých 10 sekundách, 12. A teraz sa vás pýtam, ktorí z vás sa venujú game developmentu aktívne, či už ako hobby alebo pracovní. Ktorí z vás? Dobre, super, takže väčšina. Ktorí z vás by boli ochotní stráviť 10 dní na miesto práce vývojom hry proste úplne od začiatku novej hry bez nejakého investera? Dobre, super. To som rád, že to nie je úplná nula ľudí. Ja chcem povedať o Game Jamme za skupinu Hackcraft. My sme vlastne skupina študentov, ktorí si povedali, že chcú skúsiť kodiť spolu. My sme väčšinou vývojári. Sadli sme si a povedali sme si, že by bolo super spraviť akciu, kedy za nejaký týždeň urobíme kompletnú hru. Nakoniec to skončilo tak, že sme zostavili niekoľko tímov, niektorí ľudia robili hry samostatne. Bolo nám tam 7 dní samozrejme málo, takže sme to natiahli až na 10 dní. Stanoveným cieľom toho workshopu bolo vytvorenie plnohodnotnej hry úplne od začiatku, to znamená, že sme nemohli mať pripravený nejaký koncept, na ktorom sa pokračovalo. A bol to kompetitívny workshop, to znamená, na konci sme si sadli a nejakým spôsobom sme si porovnali, že aké máme výsledky počas toho workshopu. Všetci sme boli veľmi pozitívne prekvapení, že aj úplní začiatočníci, možno aj čo sa týka programovania ako takého, boli schopní urobiť plnohodnotné hry, ktoré sa dali hrať a boli veľmi zábavné. Ako to prebiehalo v číslach, bolo 8 aktívnych developerov, tým myslím 8 ľudí, ktorí tam boli takmer celých 10 dní. Boli tam schopní tráviť čas od 9. do 9., to znamená, že nemali problém ťahať za deň 12 hodín. A tých 12 hodín nebolo s tým, že by polovicu času trávili niekde na káve alebo kecali, ale vážne sa venovali developmentu. 15 účastníkov na prednáškach, to spomeniem asi v takom kontexte, že účastníci mali možnosť prednášať čokoľvek, čo sa akokoľvek týkalo game developmentu, o čo by mohol byť záujem z pohľadu ostatných ľudí. Celý workshop trval 10 dní a boli tam ľudia, ktorí boli schopní za tých 10 dní odpracovať 80 hodín. Značili sme si to len pre štatistiky a tých 80 hodín potom zodpovedalo aj tým výsledkom, z ktorých sme boli všetci prekvapení. Pre koho je Game Jam? Hlavne sme sa orientovali pre nováčikov, ktorí vlastne chceli skúsiť vytvorenie hier, ale možno nevedeli, ako začať, alebo pre mierne skúsených, ktorí vlastne vedeli tých nováčikov malinko posunúť dopredu, vedeli im povedať, ako by mali pri tej tvorbe hry postupovať a podobne. Momentálne sa neodvážim povedať, že sme tam mali pokročilých, ale v budúcnosti by som určite tých pokročilých na Game Jam veľmi rád uvítal, nakoľko by mohli poprvé si vyskúšať, ako sa pracuje v takomto workshope, kedy nebudeme vyvíjať hru mesiace alebo rok, ale vyvíjeme ju proste za týždeň. A ako som spomenul, účastníci si prednáškami vymieňajú vedomosti. Výstupy minulého Game Jamu bolo niekoľko hier z tých takých najzaujímavejších. Spomeniem, budeme za chvíľku vidieť samozrejme obrázky. Vyvinulo sa old school konzol Japanese RPG Tech Demo. V podstate sa jednalo o jednoduchú hru, kde ste behali so svojou postavou v priestore, ktorý ste mohli v každom momente upravovať. A nachádzali sa tam boje ako v starých hrách medzi Pokémonmi a podobne, že ste museli napríklad v určitom časovom intervale stlačiť správnu postupnosť kláves, ináč ste boj prehrali a podobne. Potom sa tam vyvinula hra, ktorá vlastne zakomponovala simuláciu gravitačných objektov. Tu som programoval ja, jednalo sa o hru, kde vy ste gravitačne príťažliví a snažíte sa pre svoju planetu nabrať z vesmíru čo najviac hmoty, ale iba úpravou gravitačného poľa. Potom tam bola simulácia programovateľných robotov, ktorú robil tu Tomáš.
najprv sa títo roboti programovali v šialenom assembleri, ktorému nikto okrem Tomáša samozrejme nerozumel, ale bola to jedna z najinšpiratívnejších hier, s ktorou máme v takom užšom týme plány aj do budúcna, ktoré ale samozrejme nemôžem zverejniť. A následne tam bolo niekoľko side-scrolling shoot-em-up, to znamená, že hry, kde ste proste lietali so stíhačkou a snažili ste sa zostreliť čo najväčší počet objektov, ktoré proti vám leteli. Väčšina týchto hier bola robená tak, aby sa časom stále sťažovali a teda veľmi rýchlo ste došli do bodu, kedy tá hra vlastne nebola jednoduchá a už prakticky žiadna z nich sa nedala úplne prejsť. Bol len bod, do ktorého ste sa mohli dostať a tam hra končila prakticky. No. Toto je ukážka z toho JRPG, ktoré som spomínal ako prvé. V podstate každý ten tile sa dal priamo v hre upravovať. Toto RPGčko bolo programované tak, že na každý ten tile ste mohli nejakým spôsobom naviazať nejaké udalosti, ktoré vás preniesli do iného levela, alebo ste prišli do nejakej bojovej scény a podobne. Toto je ďalší screenshot z tej hry, kde sa nachádzal človek v mestečku. Toto je screenshot z mojej hry. Samozrejme planety, ktoré vážia 3,7 kg v dnešnej dobe veľmi vesmíre asi nenájdete, ale samozrejme to boli škálované hodnoty k tomu, aby sa s nimi veľmi dobre počítalo. Čo musím podotknúť, že táto hra mala multiplayer, ktorý bol za tých 10 dní vyvinutý a strávili sme možno niekoľko hodín tým, ako sme to v rámci ešte toho workshopu hrali. Potom následne bola táto hra vyvinutá na Xena frameworku, čo bola asi jedna z mála hier, ktorá používala nejaký grafický framework vyšší ako povedzme OpenGL alebo DirectX. Toto bola veľmi zaujímavá hra, kde ste samozrejme s mačkou behali po jednoduchom leveli. Vždycky, keď ste prišli k nejakému sudu, mali ste schopnosť vybrať z neho niečo. Ak vypadla ryba, mohli ste ju zniesť. To vám doplnilo život. Postupne, ako ste sa levelom pohybovali, ste život strácali, pretože ste boli unavení. A v určitom momente na vás vybehol pes, pred ktorým nebolo možné utiecť. To bolo veľmi zaujímavé a veľmi zaujímavé paradox. Toto je ukážka zo simulácie programovateľných robotov. Prosím ťa, Tomáš, ktorí sú roboti? Zelené bodky, križelené sú nepriatelia, teda červené bravo sú tvoji. Aha. Zpravo sú zobrazené inštrukcie, ktoré vlastne boli vstupom do týchto robotov. Roboty mali maximálne dva registre, mali 10 miest v pamäti. Mali jednoduché inštrukcie na, povedzme, vyslanie strely smerom, ktorý je určený v registri A a B. Uloženie pozície najbližšieho nepriateľa do registru A a B a podobne. A samozrejme klasické skokové inštrukcie, aby sa mohli programy vespiť a podobne. Aká je vízia na Game Jam 2014? Ako tu už bolo malinko spomenuté, ten Game Jam by som najradšej organizoval na začiatku augusta 2014, ale nakoľko sa väčšinou nenájde horibilné množstvo účastníkov, ktorí by na takýto workshop mohli na 10 dní ísť, tento termín s najväčšou pravdepodobnosťou upravíme vzhľadom na možnosti účastníkov. To znamená, že urobíme nejaké formy ankiet, kedy zistíme, že koľko účastníkov kedy by mohli na workshop ísť a podľa toho workshop zorganizujeme. Prečo idem vlastne s Game Jamom sem? Pretože som chcel, aby sa Game Jam dostal aj do širších kruhov, a to medzi 10-15 ľudí, s ktorými sa poznám osobne, s ktorými som sa stretol na univerzite. Pretože viem, že určite sa nájdu game developeri, ktorí by o takúto akciu mali záujem aj mimo mojich kruhov. Dole máte link, ktorým sa môžete prihlásiť na Facebookový event. O nás ako skupine týchto pár ľudí, ktorí organizujeme takéto akcie. Nie jedná sa len o game jamy, ale o rôzne koderské workshopy.
si môžete prečítať na stránke ekran.sk a ja by som vás požiadal, teda aby ste sa ma pýtali strašne veľa otázok. Programuje sa vždycky v závislosti od toho, v čom ten človek chce. Tak prevažná forma tých hier, teda prevažný jazyk, ktorý sa robil minulý game jam, bol Java. Na minulých game jamoch nie. Používal najvyšší framework, ktorý sa používal, bolo to Xena. Ale ja napríklad a ostatní sme niektorí programovali v OpenGL, priamo v knižniciach sprostredkovávajúcich OpenGL do Javy a niektorí programovali iba v klasickom Java 2D. Dá sa účastniť na diaľku? Na diaľku? To je veľmi dobrá otázka. Ja si myslím, že túto možnosť urobíme, ale bude tam veľmi dôležité to, aby ten človek vážne bol, aby bol aktívny iba na tej hre, pretože zo skúsenosti viem, že ak človek sa účastní na diaľku, tak v skutočnosti potom jeho priority padnú úplne inde a v skutočnosti sa vôbec z toho workshopu nakoniec nezúčastní, ak sa zúčastní na diaľku. Samozrejme, ak má človek pevnú vôľu, dá sa. Áno? Dalo by sa... No, je tam nejaký ohraničený čas, že kedy tam človek môže byť, alebo dalo by sa, že napríklad keď niekto príde do roboty a nemá dovolenie? S tým nie je problém. My sme to mali urobené tak, že tých 10 dní bolo pripravených takým spôsobom, že sme tam mohli byť od 8, povedzme do 10 večer, od 8 rána do 10 večer, a keď človek potreboval jeden deň, nebol s tým problém, nejak sme nezavezovali tých ľudí, že tam musia byť, ale snažili sme sa ich k tomu dotlačiť, aby tam boli čo najdlhšiu dobu, kvôli tomu, aby sa vlastne tomu workshopu nejakým spôsobom venovali, pretože ak by tam človek bol 2 dní, alebo denne povedzme 2-3 hodiny. Nie som si istý, či by bol schopný vyvinúť niečo plnohodnotné za tých 10 dní. Povedzme, ak chodí do práce a tam vyvíja hry a potom príde ešte na workshop a musí vyvíjať hry, tak jeho, ani jeho koncentrácia a jeho výkon nebude asi taký ako tí ľudia, ktorí tam sú vážne tých 10 dní od rána do večera. A čo to znamená, že tam? Jasné. Bude to v Žiline, bude to buď na univerzite, na fakulte riadenej informatiky, tam vlastne priestory budú závislé iba od počtu účastníkov, mám niekoľko alternatív, kde môžeme tento workshop zorganizovať. To, kde bude, to nie je problém, o mnoho väčší problém je zohnať tých ľudí na ten workshop. Ešte niekto otázku? Ako je to s vytváraním tímov? Treba si doniesť vlastný, či tam sa zoskupiť? Na minulých benchmarkoch to prebiehalo tak, že prvý deň prebiehali určité prednášky, ktoré vlastne boli zorganizované ostatnými účastníkmi a takisto všetci navzájom diskutovali o ideách a konceptoch, ktoré by chceli do hier ako pretaviť a následne na základe toho, kto na čom chcel robiť, sa zostavili tým. Takže väčšinou, ja by som povedal, že sa zostavia tými podľa toho, aké idei padnú na začiatku workshopu. Chcem, ale najradšej by som bol, kebyže tento workshop, ktorý najbližšie zorganizujem, bol jednotímový, to znamená, že všetci účastníci by ideálne robili na jednej hre, ktoré koncept by sa nejakým spôsobom vybral, alebo málo tímov po čo najväčšom počte účastníkov. Sú vítaní naši kolegovia, ktorí neprogramujú? Akože napríklad game designer? Určite áno, pretože vývoj hry nie je určite len o programovaní. Ja to hovorím z takejto perspektívy, pretože sám som vývojár, neviem tvoriť content. Ako mi bolo povedané, ako som si sám všimol. Ale samozrejme, že sú vítaní, pretože hra nie je len o vývoji, ale aj o tom kontente. By som povedal, že o mnoho viac ako o tom vývoji. Takže určite áno. Ja sa chcem spýtať. Áno. Môžem? Áno. Čo robíte s tým finálnym produktom? Čo niekde prezentujete? Je to hlavne hrateľné niekde, alebo je to len tak proste koniec a sa k tomu vlastne nedáte? Jednu vec chcem povedať, že ten game jam nie je o tých finálnych produktoch. To je taká idea.
Ja som napríklad na svojom produkte Game Jamu postavil bakalárskú prácu, takže nie som takým veľmi dobrým príkladom toho. Ale Game Jam je hlavne o tom, aby sa človek posunul ďalej, čo sa týka game developmentu. Akýmkoľvek smerom, ak to bude posunúť ďalej, tak je to super. Či už sa vyvinie za 10 dní niečo, čo je povedzme predateľné a prezentovateľné, tak to neviem, či je to možné, ale ak áno, tak by určite bolo super, keby sa to prezentuje. Ale ja si osobne myslím, že možno by to chcelo tak dva game jammy, aby to bolo prezentovateľné úplne. Chceš riešiť nejaké zameranie, či už mobile alebo web? Toho game jammy? Nie, konkrétne toto by som nehal asi na diskusiu na začiatku workshop. Máte nejaké videá z tohto eventu z minulého roku alebo tak? Bohužiaľ nie. Je mi to strašne trápne, ale bohužiaľ nie. Tento rok aspoň o niečo viac zmeniť. Takže to bolo celkom zaujímavé, si myslím, pozrieť si také video, povedzme 15 minútov vec ukážky z toho. Mali sme zapojenú webkameru na druhom Game Jamme, ktorý bol minulý rok vlastne. Predminulý rok. A jediné, čo sme tam videli, bola vlastne skupina ľudí, ktorí sedeli za... Občas ste videli, kedy niekto obeduje a to bolo všetko. To bol jediný rozdiel, ktorý bol badateľný na tých ľudí, že obedujú alebo programujú. Takže neviem, či to video bolo super, ale môžeme skúsiť. Ešte nejaké otázky? Áno. Bola tu možnosť to prepojiť s tým augustovým ľudom Dare, to je myslím taký väčší game jam. A trvá to len víkend. Trvá to len víkend, no. My sme uvažovali nad tým, že či neurobiť kratší game jam, ale zo skúsenosti aspoň podľa našich výkonov, ktoré sme boli schopni podávať, samozrejme nie sme skúsení developeri, tak sa nám nedarilo za víkend urobiť plnohodnotnú hru. Mali sme proste problémy s tým, aby sme za víkend urobili niečo, čo by bolo akýmkoľvek spôsobom hrateľné. Takže možno keby, že sa tá schopnosť tých účastníkov posunie, to znamená, že by tam bol niekto iný ako my, tak by to bolo možné urobiť to a skombinovať to s iným game jamom. Je to možné, no? A keď sa nemýlim, tak to Lunder má tú možnosť online spolupráce, takže tam sa ako človek z tej komunity potiahne a niečo chýba. Takže to by mohlo byť atraktívne. Určite na tým pôvodne. Neuzmýšľali ste nejakým workshopom, napríklad aby to bolo tých viacej, tých programátorov, čo už na Slovensku bol či línie, a odozdať tie vedomosti, ktoré ste nazbierali, či už za minulý rok, alebo neverím tomu, že keď hovorí, že nie ste vývojári, sorry, no, viem, že si vývojár, a odozdať tie vedomosti možno odozdať ďalej tým, ktorí nevedia, ale možno by ich bolo potom ďalej viacej na tom ďalšom game. Nejaký workshop, proste víkendový alebo niečo také. Workshop, kde vlastne sa budú učiť nejaké základy, ktorými sa posunú. To je super nápad, určite niečo také zorganizujem. Môžem si slúžiť. Pajkomeň. Jasne. Čo sú tie tajné plány z jednou z tých vašich hier? To je niečo, ktoré viem. Ako? Ja už mám nejaké tajné plány, že si posunie. To by vám mohli povedať skôr, chalani. Plánujeme tých programovateľných robotov využiť na výučbu assembleru. Ako? Naozaj. No momentálne sa to učí v strašnom prostredí, tak to bude menej strašné. Ten assembler sa aj tak učí. A je to strašné. Čo má to pani Janošikova? Áno, má to pani Hranošikova stále. Ale už bude 32 vybrať tento rok. Už sme prešli za 16 bytov na 32 bytov. Dobre, evolúcia. Už ja vám máš teraz. Ešte nejaké otázky? Ja ďakujem, že ste ma vypočuli, že ste neodišli. A že GameSpot ešte raz za to, že ma sem privítal. Ako úplne hováčika, takže ďakujem ešte raz. Tak ešte raz ti ďakujem, Martin, ďakujem aj Pavlovi, ktorý predtým to hovoril. Ďakujem všetkým, že ste prišli, ďakujem chalanom, že prišli kamerovať, si Marian nemohol, ďakujem. A teda vidíme sa tu o mesiac, vychádza to myslím, že 18. augusta. Nemáme ešte potvrdené, kto bude rozprávať, hlavne kvôli tomu, že je leto a proste ľudia nám nevedia ešte jednoznačne potvrdiť, že kto príde. Ale ak máte naozaj nejaké tipy, či už na to, že chcem niečo povedať, čo som sa naučil,
alebo poďte sa pozrieť na to, ako som niečo pokazil, a chcem vám o tom povedať, alebo idem sa pochváliť, lebo som zarobil 4 milióny teraz na Steame, čokoľvek. Mali sme tu už asi všetky tieto typy. Takže napíšte, nájdite si Gamespot.sk na Facebooku, alebo teda YouTube kanál Tvoríme hry. A čokoľvek, veľmi radi to uvidíme, či už je to demo, alebo nejaká prezentácia. Takže ešte raz ďakujem vám všetkým veľmi pekne, že ste prišli a vidíme sa o ten mesiac. Ďakujem.